V Starom Smokovci odstránili premietaciu stenu chátrajúceho amfiteátra. V časoch najväčšej slávy tam chodili tisíce ľudí. Mnohí obyvatelia i návštevníci si dodnes pamätajú koncerty a legendárne premietanie vo Vysokých Tatrách. Postavili ho v rekordnom čase kvôli Alexandrovcom. V amfiteátri v Starom Smokovci privítali hudobný súbor z bývalého Sovietskeho zväzu v roku 1951. Nielen Alexandrovci tu vystupovali, ale nakoniec potom sa tu konali pravidelne filmové festivály pracujúcich, Sľúk, Lučnica. Chátrajúci kultúrny stánok vzbudzuje u Tatrancov nostalgiu. Mám na to neskutočné spomienky, pretože to združovalo ľudí. Prvýkrát sme videli film, ktorý ešte na Slovensku nebežal. Angelinka, Markíza Anielov. Amfiteáter mal kapacitu 5000 miest, ale na akcia premietania prichádzalo aj viac ľudí. Dnes areál slúži na parkovanie a hľadisko je zarastené stromami. V 90. rokoch premietali posledný krát. V sprivatizovaných budovách sa vystriedalo viacero vlastníkov. Momentálne prebiehajú búracie práce na základe výzvy od mesta kvôli bezpečnosti. Zlikvidovať sa dá veľmi rýchlo. Ale nahradí to niečím zmysluplným. Mesto Vysoké Tatry v spolupráci s Fakultou architektúry v Bratislave vyhlásili k téme amfiteáter architektonickú súťaž. Študenti prihlásili vyše 70 návrhov. Tri z nich ocenila aj verejnosť. Ľudia z amfiteátru môžu prejsť práve dovnútra, kde sa tiež môže premietať. Všetko je teda robené veľkými presklenými plochami. Vďaka štúdii, ktorú sme vyhotovili, sme zistili, že sa tu nič také nenachádza. A myslíme si, že vlastne tá funkcia, na ktorú slúžil ten amfiteáter, predtým bola adekvátna. Radi by sme vrátili ten pôvodný zámer, ktorý tu bol. A oslovujeme pravidelne majiteľov, no bohužiaľ súkromné vlastníctvo je v tomto štáte nedotknuteľné a my to musíme rešpektovať. Navyše v areáli bývalého amfiteátra nie sú vysporiadané pozemky. Časť patrí mestu Vysoké Tatry a časť súkromným vlastníkom, ktorí sa k svojim plánom na teraz nechceli vyjadriť. Miriam Hozová, Slovenská televízia.